Dobrý deň. Vítam vás na prezentácii spoločnosti Tianxi. Budeme si rozprávať o čínskej medicíne, budeme si rozprávať o čínskej filozofii, pretože filozofia východu a naša, zoberme si to v týchto pojmoch, európska a východná, alebo východná a západná, filozofia je naozaj diametrálne odlišná a málo ľudí si to uvedomuje, hlavne preto, že ju nepozná. Aby ste mohli niečo pochopiť a prijať, potrebujete to poznať. A práve preto sa mi ušla veľmi príjemná úloha predstaviť vám túto východnú medicínu, jej filozofiu a záleží na vás, čo si pustíte k srdcu, čo príjmete a či budete spolupracovať s nami a či sa pokúsite riešiť vaše problémy našimi produktami. Vieme, aká je mentalita našich ľudí, našich západňarov, my Európani. Riešime akékoľvek svoje problémy vtedy, už keď sú doslova akutné. Navštevujeme lekárov, keď sme chorí, keď nás niečo bolí. Málo koho napadne ísť k lekárovi pred tým, ako má nejaký problém. Pretože je zdravý, je spokojný, myslí si, že mu nič nechýba a není najmenší dôvod, aby toho lekára navštívil. Napriek tomu Svetová zdravotnícka organizácia vyhodnotila vo svojich štatistikách, že len 8% závisí zdravotnícka starostlivosť na vašom zdraví. Je to naozaj zarážajúce a alarmujúce číslo, ale naozaj je to len 8%. Všetko ostatné, alebo teda drvivú väčšinu, máte vo vlastných rukách. A preto ľudia veľmi neradi počúvajú veľkú časť mojej prednášky, pretože prakticky stále ďalej hovorím o tom, že sami si môžu za svoje zdravie. Naozaj máte zdravie vo svojich rukách. Vy ovplyvníte, akú kvalitu života žijete. Vy môžete zmeniť svoj osud. Vy máte zdravie vo svojich rukách. Životné prostredie, stres a strava tvoria plných 60%, ktoré môžete ovplyvniť. Na životné prostredie mi veľa ľudí hovorí, že to nie je my, to tí druhí. Ale nie je to tak. Bohužiaľ, dnešné ľudstvo naozaj už stojí na pokraji priepasti a ani netuší, aká je tá priepasť hlboká. A pokiaľ sa nespamätáme a nezastavíme, pokiaľ nezhodnotíme náš postoj, tak naozaj je nebezpečí, že sa do tej priepasti zrútime. A kto si myslí, že po mne potopa, užijem si svoje a viacej ma nezaujíma, no tak takí ľudia by vôbec nemali mať deti a ďalšie generácie pre nich naozaj nemajú zmysel. Stres, ten nás prevádza dennodenne, poznáme to od ranného zhonu a veľa ľudí sa zase mylne domnieva, že keď príde domov, tak ten stres končí. Pretože si sadnú do obývačky, vyložia nohy na stôl a sú spokojní. Kdežto u mnohých to práve vtedy začína, pretože je medzi nami ešte stále dosť ľudí, ktorí pracujú s láskou, radi chodia do práce a doma sa začína ten kolotoč, hlavne pre ženy domáci. U mužov stres pri televízore, či už z fotbalového zápasu alebo z kriminálky, čiže zase sme v tom strese a otvára sa v nás ďalší priestor na prijímanie tohto nepríjemného faktoru, ktorý vplýva na naše zdravie. Skutočne dneska už lekári majú totálne jasno v tom, že stres sa dokáže podieľať na 60% akýchkoľvek vašich problémov. No a strava, to je takisto kapitola sama o sebe. Zaujímam sa o zdravú výživu už viacej ako 12 rokov. Samozrejme, mala som k tomu zase dôvody, ktoré ma pritlačili až v tom neskoršom štádiu. Už som mala problémy s váhou, už som mala problémy zdravotné a začala som rozmýšľať nad tým, čo jem a či by sa nedalo niečo s tým urobiť. A zistila som, že ten
stravovací štýl, ktorý som mala do 25. do 30. roku, bol naozaj skleslý. Vyštudovala som vysokú školu poľnohospodársku, učila som sa 5 rokov, ako zvyšovať kravan dojivosť a výkon prírastky a prišla som časom na to, že mlieko je omyl ľudstva a s mäsom to takisto nemáme vyhraté, maximálne nulkári. Čiže skutočne tá strava obrovskou časťou pôsobí na naše zdravie a Číňania už niekoľko tisíc rokov poznajú zákon, ktorý hovorí, že smrť pochádza z čriev, smrť pochádza z hrubého čreva. Takže skutočne je tá strava obrovským dominantom, ktorý nám hovorí o tom, že môžeme veľa ovplyvniť na svojom zdraví. Keďže som bylinkárčila a dokázala som pomôcť mnohým ľuďom tým, že som im zostavila nejakú kúru alebo odporúčala som im potraviny, ktoré by mali jesť, tak viem si predstaviť Hippokratov výrok, ktorý povedal už 400 rokov pred Kristom, že strava má byť našim liekom a liek má byť našou stravou. Čiže z tej strany strava má byť našim liekom, si to viem predstaviť, pretože som to praktizovala. Viem si vybrať potraviny, ktoré mi dodajú zdravie, ktoré mi dodajú vitalitu. Viem si zostaviť ideálny lístok, ktorý je prospešný môjmu zdraviu. Ale nedokážem si to predstaviť naopak. Že by som miesto do hypermarketu prišla do lekárne, naložila si plný košík liekov a medikamentov, ktoré je tam dostať a pokúsila by som sa v kuchyni z toho niečo vytvoriť. No myslím, že z tejto strany to naozaj nejde. Tým, čo poznáme z lekární, s tým, čo poznáme od farmaceutického priemyslu. Naše produkty sú BADY, sú to biologicky aktívne doplnky, ktoré vám môžu byť v pohode zaradené do jedálnička. Nepatria do lekárničky, ale na váš stôl, tak ako chleba. Ďalšia štatistika hovorí o tom, že ani vegetariáni nemajú vyhrané, ale nebojte sa, nebudem vás pretvárať na vegetariánsku vieru, pretože paprikovú slaninu nedám za nič na svete. Ale táto štatistika jednoznačne hovorí o tom, že percentá živín v našich potravinách alarmujúco klesajú. Vedia vedci presne vypočítať, čo naše telo potrebuje. Koľko potrebuje vápnika, železa, takých prvkov, takého vitamínu, toho, kalórie, ja neviem, ako to všetko prerátávajú. A skutočne dokážu doslova na gramy vyčísliť, čo človek potrebuje, aby mohol perfektne fungovať. No a podľa tejto štatistiky, keď robili prvý výskum v roku 1914, tak boli veľmi spokojní, pretože to, čo mal človek v tom čase na stole, to, čo dával do úst, čím sa nasýtil, úplne stačilo na pokrytie tej dávky a spokojným svedomím tam napísali 100%. Je to plné, je to všetko, čo človek potrebuje. Ako roky utekali, percentá pomaličky klesali. A ak si všimnete, v roku 2003 už sú tam len 3%. Je to úžasne zarážajúce a alarmujúce číslo. Naozaj, tak ako to životné prostredie je na pokraji, tak aj tu vidíte, že ten pokles je absolútne alarmujúci a neviem, či posledný výskum skonštatuje aspoň 1% týchto živín. Aby ste si dokázali aspoň trošičku predstaviť, o čom je reč, aby ste si to dokázali priblížiť, ako to vlastne vyzerá, to, čo voľakedy skrývala hrudka tvarohu, tak dnes by ste museli toho tvarohu zjesť 15 kg, aby ste dostali do seba to, čo mal vtedy. Čiže je to prakticky fyzicky skoro vôbec nemysliteľné a je to len jeden druh potravín. Takže skutočne je v tom vidieť, že dneska pri dnešnom životnom štýle, pri dnešnom spôsobe života, pri dnešnej devastácii životného prostredia sú BADY, biologicky aktívne, biologicky živé
produkty, ktoré sú šetrne vybraté z prírody, naozaj už nevyhnutnosťou. Ďalšia štatistika nám hovorí ďalší alarmujúci fakt. A pokiaľ patríte medzi ľudí, ktorí chcú alebo aspoň skúsia prehodnotiť svoje stravovacie návyky, tak určite zabudnite na rafinované produkty, čiže na biely cukor a bielu múku. Je to všeobecne známy biely jed, v mnohých krajinách sa už nepoužíva a vedia, že je naozaj nebezpečný. Len tak pre orientáciu, keď si zalistujete, myslím, že v osmackej vlastivede alebo v prírodovede, tam je výroba cukru a rafinéria znamená luhovanie. To znamená, že ten prírodný hnedý cukor sa rozpúšťa v luhu sodnom NaOH. Myslíte si, že v tom bielom nádhernom cukri tam nič neostalo? Myslím, že je to naivné si myslieť. Ono, možno, že sú to absolútne mikročastice, malilinké množstva. Ale si predstavte, koľké kilogramy za život dostaneme do seba, krmíme s tým od malička malé deti a ono sa to prejavuje už čím ďalej viac. Ja, keď som sa narodila v 63. roku, tak asi 2 dní po mne sa narodilo jedno chybné dievčatko a bola hore nohami celá pôrodnica. Proste narodilo sa problémové dieťa, všetci o tom vedeli, poznali maminu, lekári boli proste v alarme. Dnes je pomaličký zázrak, keď sa narodí dieťatko normálne, ktoré nemá atopický ekzém, ktoré neprešlo žltačkou, ktoré nemá žiaden problém, proste dieťatko normálne sa na naozaj teraz dívajú ako na zázrak. Skutočne to vidieť a prakticky aj naše produkty ponúkajú špeciálnu knižočku len ako pediatriu, proste pomoc deťom, pretože naozaj už tí najmenší tú pomoc potrebujú. Čím sú naše výrobky, naše produkty výnimočné? Nepoužívam pojem alebo pomenovanie najlepšie, pretože všetko, čo je zobrané z prírody, šetrne spracované a podané človeku na tanier, je pre ňoho prospešné. Rada používam definíciu, že Pán Boh vie, čo robí a každá jedna rastlinka, všetko, čo na tomto svete stvoril, je dobré aj pre človeka a určite mu môže priniesť nejaký osoch. Takže dôležité na nich je to, že sú to biologicky aktívne doplnky, čiže biologicky aktívne živé doplnky, a majú v sebe úžasnú silu. Vďaka tomu, že sú silné, majú väčší účinok ako homeopatika. A nie taký silný ako lieky, ako farmaceutika. Čiže skutočne vás prosím, pokiaľ budete naše produkty predstavovať niekomu, nikdy nepoužívajte pojem lieky, lebo nie sú to lieky. Už som to spomínala, patria na stôl a nie do lekárničky. V čom sú výnimočné a jedinečné a skutočne v čom majú obrovskú hodnotu, je to, že základné 3 zložky, ktoré sú vlastne základné 3 častice všetkého živého a čo môže len živé dáva živé, hej, takže sú v absolútnej rovnováhe. Úplne rovnocenne zastúpené. Pokiaľ poznáte homeopatika, tam chýba hmota. Z homeopatik, z tých drobných guličiek by ste sa naozaj nenajedli. Pokiaľ poznáte antibiotika, všetko, čo je vyrobené umelo, je bez energie, len živému živé. Tunak by som tiež povedala takú malú perličku, aby ste si uvedomili, že naozaj z toho umelého môže byť len umelé alebo proste len niečo na silu vynútené. Už keď som promovala v 87., tak vedeli vedci vyrobiť pšeničné zrnko. Bolo na vlas podobné klasickému normálnemu zrnku. Perfektne sa mu podobalo vzhľadovo a dokonca malo aj obrovské množstvo takých vlastností. Dala sa z nich namlieť múka, dali sa upiec koláče, dokonca chlieb mal celkom normálnu prirodzenú chuť. Len jedna malinká chybička chýbala tomu pšeničnému zrnku. Keď ste ho dali do zeme,
mohli ste ho aj slzami polievať, nevsklíčil. Nedalo nový život, pretože len zo živého živé. Bolo vyrobené umelo v laboratóriu, bez slnka, bez Božieho zásahu a tým pádom nemôže dať život. Takže veľmi rýchlo upustili od ďalších experimentov, pretože len vyrábať bez toho, aby sa mohlo samo množiť a samo vytvárať nové, skutočne nemá zmysel a lepšie je to zrnko živé zasadiť a zožať klas. Čo sa týka tretej zložky, informácia, tá je takisto nesmierne dôležitá, pretože celé tisícročia sa Stvoriteľ snaží pomáhať človeku, aby mu ponúkal spôsoby, ako riešiť svoje problémy. A tá informácia je zakodovaná v každom živočíchu a v každej rastline. A my tie kódy dokážeme čítať, len nemáme v sebe knihu, z ktorej sa dá čítať. A tieto bady nesú v sebe informáciu, akoby taký malý šlabikár, z ktorého sa telo naučí čítať. Pretože je tak nesmierne inteligentné, že v obrovských množstvách problémov si dokáže poradiť samé. Budeme o tom hovoriť, budeme hovoriť o tom, akú máme obrovskú životaschopnosť a regeneráciu a že naše bunky si dokážu v mnohom poradiť samé, len keby sme tomu našemu telu nezavadzali. Veľmi často a rada hovorím svojim deťom, keď nepomáhaš, nezavadzaj. Verte, nikdy nezavadzajú. Takže pokiaľ sa chcete spoľahnúť sami na seba, skúste to. Aký je teda zásadný rozdiel medzi tým, čo poznáme, v čom žijeme, a medzi tým, čo nám ponúka východná medicína? Už v základnom slove je rozpor, čo sa týka definície medicíny. U nich je to veda o zdraví, pretože prevencia je u nich absolútne na prvom mieste. Už prakticky mladí ľudia, ktorí sa chystajú založiť rodinu, chodia na preventívne prehliadky, sú podporovaní rôznymi kúrami a štát im to platí, proste robia všetko preto, aby bola založená zdravá rodina a vlastne sa starajú o to dieťa už od rodičov. Čiže prevencia je absolútne na prvom mieste. U nás je to veda o chorobách, pretože máme chorobopisy, máme popísané symptómy a hľadáme spôsoby na ich riešenie. Takže už v tom základnom ponímaní medicíny je rozdiel. Ďalšie rozdiely medzi čínskou a klasickou medicínou, keby som to takto rozdelila, v základných produktoch, ktoré používa. Klasická medicína používa antibiotika, antibio proti životu. Už v tom slove je kus smrti. Čiže tu sú bady, biologicky aktívne, živé doplnky. Naša medicína odstraňuje následok choroby. Proste niečo nás bolí, máme nejaký problém a snažíme sa ho vyriešiť. Hľadáme nejaký spôsob, ako si pomôcť. Východná medicína odstraňuje príčinu. Každý problém, každý následok má nejakú príčinu. Pokiaľ vás bolí hlava, môže byť až 45 dôvodov, prečo vás tá hlava bolí. A 30 z nich je gynekologických. No povedzte, ktorá žena, keď ju bolí hlava, v prvom rade zajde ku svojmu gynekologovi. Skutočne tieto príčiny sú niekedy hlboko skryté a budeme si o tom hovoriť v rámci orgánovo-energetickej ružice a pochopíte, že nájsť tú príčinu je niekedy naozaj nesmierne zložité a veľmi potrebné alebo veľmi dôležité je nájsť tú príčinu, lebo niekedy stačí odstrániť tú základnú príčinu a celý rad vedľajších symptómov sa vyblokuje a zlikviduje. Špecialisti lekári, to je takisto veľmi zaujímavá téma, pretože určite poznáte mnohých odborníkov. Keď si zoberiete lekárskú štatistiku, máme 78 špecialistov. Urológ, neurológ, gastrológ, kardiológ a ja neviem aký lóg. Čiže ich je 78. V Číne máte praktického lekára, chirurga,
Kde tu stomatolog? A dosť. Všetko ostatné musia vyriešiť len oni. Ten praktický lekár, alebo obvodiak, ako mu my hovoríme, musí zvládať absolútne všetko. Musí poznať, ako funguje náš organizmus, musí vedieť, čo s čím súvisí. On nevylieči vašu boliestku skôr, kým nepríde na to, prečo tá boliestka vznikla. A obrovské množstvo problémov si ľudia riešia už v lekárniach. Príde do lekárne, popíše symptómy, čo človeku je, povyťahujú z rôznych šuplíkov rôzne bylinky, namiešajú vám to dohromady, zaviažu do uzlíčka alebo dajú do papierového sáčku a idete domov. A obrovské množstvo problémov si dokážete poriešiť už len zmesou týchto byliniek. Takže naozaj treba chápať organizmus ako celok, lebo budete vidieť, keď budeme hovoriť o tej orgánovo-energetickej ružici, že naozaj všetko so všetkým súvisí, že sa nedá srdce vyložiť kardiológovi na stôl a urob mi v ňom poriadok, opráv mi ho a potom maternicu gynekológa a žalúdok gastrológa. Jednoducho to nejde, pretože celé telo potrebujete, aj to srdiečko donesiete ku tomu gastrológovi a on by mal brať ohľad na to, pokiaľ vám dám nejaký liek, že by to mohlo tomu srdiečku uškodiť, alebo ten lekár, čo vám dal lieky na srdce, či sa to náhodou nejako nebije. A veľakrát sa tie lieky naozaj vyblokovávajú a strácajú navzájom účinok. Ešte taký maličký príklad, aby ste si stihli uvedomiť, alebo snažili sa uvedomiť, že naozaj tá príčina môže byť úplne inde. Veľmi častý príklad, veľmi častý problém, ktorý ľudí stretáva, bolesť v krížoch. Ľudia si myslia, že teda je to normálne, či už viacej pracujú, ale pokiaľ ste naozaj celý deň nepracovali na záhrade, nemajú dôvod vás tie kríže bolieť. A pokiaľ áno, tak je pravdepodobne problém v ľadvinkách. Pretože v oblasti krížovej kosti vchádzajú do miechy inervačné centrá ľadvín. A pokiaľ ľadvinky nefungujú tak, ako majú, tak tie inervačné centra opuchajú a to vás bolí. To tlačí na tú krížovú kosť. Je to vlastne informačná cesta, ktorou sa mozog dozvedá, ten dispečing, ktorý je hore v hlave, dostáva informáciu, že sa s ľadvinkami niečo deje. A spúšťa alarm v organizme a hľadá cesty, ako tým ľadvinám pomôcť. Zaktivizuje celé vaše vnútro, aby sa tým ľadvinám nejakým spôsobom pomohlo. Pokiaľ vy zájdete k ortopédovi, ktorý vám dá obstrek na kríže, a dneska sú tie obstreky tak úžasne geniálne, že vám pomôžu aj na pol roka, mozog nedostáva informáciu, nezaoberá sa ľadvinami, lebo o tom nevie. Je prerušený ten informačný tok a jednoducho nerieši problém, o ktorom nevie. A obyčajne, keď to zopakujete 2-3 krát za sebou, čiže aj 3 roky ignorujete to, že tie ľadvinky kričia o pomoc, obyčajne, keď konečne obrátite pozornosť aj tou stranou, obyčajne už je pre tie ľadvinky veľmi, veľmi neskoro. Lieky majú presný chemický vzorec. Skutočne, keby ste chceli nejako chemicky alebo spísať, čo všetko obsahujú tieto produkty, tak by ste na to potrebovali celú knihu o každom jednom produkte. Takže v tomto ohľade naozaj nejakú presnú definíciu nehľadajte a ani sa o to nepokúšajte. Je to prírodné a tam je tak úžasne všetko posplietané a pritom v mnohých je kombinácia viacerých byliniek, viacerých prvkov, čiže naozaj je to veľmi, veľmi ťažké a prakticky nemožné. Liečivý efekt našej klasickej medicíny je rýchly, ale krátky. Skutočne je to niekedy bleskové, dáte si tabletku od bolenia hlavy a naozaj v priebehu 10 minút vás nebolí. Dáte si ako sa to volá, artrostop alebo nurofen alebo brufen, to je veľmi dobré antibiotikum, proste na utišenie bolesti, ale to len utlmí. To len uspí toho dispečera,
aby neprijímal správy, ale tým sa problém zase nerieši. Pôsobenie našich produktov je hĺbkové a rozhodne dlhšie. Práve tu narážame na dosť problémov a oponentúru z druhej strany, pretože ľudia v dnešnej dobe už čakajú zázraky. Proste chcú jednu zázračnú pirulku, ktorú užijú a aby sa to stalo najlepšie z večera do rána. No tak v tomto ohľade zase bohužiaľ nemôžeme slúžiť. Zázraky z večera do rána sa nekonajú a pokiaľ si nejaký problém zarábate niekoľko rokov, tak potrebujete niekoľko mesiacov, aby ste sa ho zbavili. Naozaj zo dňa na deň to nejde. A pokiaľ niekto niečo skúsi a zobere jednu pirulku alebo jeden sáčok, zase nemôžeme povedať, že by to malo nejaký špeciálny efekt. Treba pomôcť viacerým orgánom, budeme si o tom hovoriť, budete vidieť, že celý ten komplex je dôležité začať